Pán Uhrík, vidíme, máte tu družinu, oberačka je. Ako sa darí, ako robota ide? Robota ide super, družina je isto super, trocha sa tak popije, posedí, porozpráva, rod je super isto. Vy máte mladý vinohrad, teraz prvýkrát ukázal trochu lepšiu úrodu však. Ktoré všetko druhy hrozne pestujete? Pa dobre, mám 11 radov, mám napríklad tento čo je, Hamburgu, mám vranca, župľanky, slankamenky a potom miešané také za jedlo, stolné. Kde s hroznom plánujete? Budete robiť víno doma, spracujete, alebo ho aj predáte, odozdáte niekde? Patriot sme predávali, ale teraz nie. Lebo ja teraz to poviem tak, môže byť aj vo Viti, voľakom, že nám vraví, stíháva pokoj do domu. Lebo bude šakový. Mladé víno, tak? Burčiak. Ale ide domov. No. A povedzte mi ešte, ste poľnohospodárom, alebo ste niekde zamestnaní, toto má len taký ako koníček? Nie, bol som zamestnaný, zakončil som remeslo, ale teraz som konkrétne poľnohospodárom. Teraz sú na rade tie najťažšie práce, je to lámačka, vyorávanie cukrovej repy. Ako sa toto pripravujete? Máte benzín, naftu, palivo? Pa viete čo? Máme, keľko máme, ale dosť nebude. Lebo máme to dosť zasiate a ja aj brat na veky spolu robíme, myslím sme ako ortáci, čo poviem. Nebude dosť. Aj sa sťažujeme na to. To by mal byť vránat. No to je vránat, no. Tento čo, teda, krásne, strapke a... To mám bož. Keď bude v jednu strapku, bude to postavovať. Nie, pa zato voľa, kedy ľudia nemali televízory, tak mysleli, ako sa budú boskávať. Toto sme poprvýkrát tohto roku. Prišli sme ako k tetky do návšteve, čo sa vraví, aj pomôcť jej, čo sa vraví, že by sme čo skôr obrali. Koľko myslíte ešte, že vás potrvá toto? Vidíme, že usilovne pracujete. Bude hneď hotové? Za jedno pol hodiny aj bude aj toto hotové všetko, aj potom ideme do Pazova. Potom ideme ďalej spracovať, čo je potrebné, zaraľovania, otákania, čo sa vraví. Povedzte mi, či ste boli tu im pomáhať aj na jar, alebo počas leta, keď sa robili tie ťažšie práce a menej lákavé, myslím, ako čo je okopávanie a tomu podobné. Pa viete čo, tohto roku som nebola, lebo ja som bola chorá, takže mne to veľmi škodila tá vyparovania, takže som ja teraz tohto roku malo bola vo vinohradách. A v Lani som bola 6 týždňov tutoka. Vy máte váš vinohrad? Máme. Tu na tiež vo vinohradu? Tu tiež, lenže je troška ďalej, tam do Polievkovej doline. Máme peknú chvíľu. A kedy hodláte oberať tam? Tam budeme oberať, lebo budeme sobotu, lebo v nedeľu, týchto dňach aj my budeme oberať. Keď toto si spracujú oni, potom pôjdeme naše oberať. To je také ako rodinné družstvo však? Rodinné družstvo, čo sa vraví tomu, je brat, toto je sestra mu tutoka, tak my sme prišli im oberať a potom oni idú k nám oberať. Nachádzame sa u Michala Uhríka, tiež je oberačka. To, čo sme predtým to boli, to je váš brat, alebo? Áno, to všetci spolu. Prvo sme urobili u brata a teraz robíme u mňa. Vidím, aj vy ste napestovali pekne hrozno. Čo s ním len budete robiť? Pa viete čo, robí sa o tom, že ja ho nemám toľko, aby som predal. Ja si to urobím niečo vína a možno bude niečo aj vína za predaj. Mnoho priateľov mám aj tak. Popijeme celý rok, my to popijeme. Tak sa nájde. Ktoré vy máte
druhý hroz nasadené. Viete čo, ja som naozaj urobil jednu chybu, ktorá ma koštovala, že vôbec neviem, 16 vrstvo mám, takže sa nemôžem vyznať ani ktoré sú, ani kde sú posadené. To som ja vymiešal a ako to bude pozdejšie, to neviem. No z toho, čo vidíme teraz, však, čo je tu, vidíme, že ste nechybili, však také strapce, to predsa nie sú na posmech. Kvalita je výborná. Cukornatosť je dobrá. Povedzte mi, v čom je podstata napestovať také hrozno? Je to tu niečo, nejaké tajomstvo, alebo je to len do tejto pôdy a slnka? Za tohto roku vám môžem povedať, že je to všade kvalita optimálna a je to aj v preparátoch. Aj napríklad aj môj brat sme 10 raz striekali. Je to vymiešané 3-4 preparáty. Nie sú to preparáty, ktoré ohrozujú ľudské zdravie, ale predsa za preventívu hrozná sa musí s tým striekať. Padla mi šablička z vraniho konička.